To, že človek vie používať počítač, to nie je len to, že vie si tam niečo pozrieť, niečo zahrať, ale aj niečo napísať a niečo vytvoriť. Je dobré, keď budú deti vedieť vytvoriť si nejakú vlastnú animáciu, hru, video, môžu sa s tým prezentovať, pomáha to na riešenie problémov do budúcna, do života. Učíme deti základy algoritmického myslenia a základy programovania zábavnou formou. Vďaka nášmu vzdelávaciemu konceptu si môže ktorýkoľvek učiteľ na základnej škole otvoriť vlastný programátorský krúžok. Poskytneme mu materiály a všetku podporu, ktorá je k tomu potrebná. Našim projektom plánujeme osloviť viac ako 2500 základných škôl, ktoré navštevuje cez 400 000 žiakov. Máme obrovský potenciál, ako to dostať do škôl, zaškoliť učiteľov. Robíme letné kurzy programovania pre deti. V tejto oblasti sa venujeme už niekoľko rokov a podarilo sa nám dať dokopy silný tím, ktorý má skúsenosti so vzdelávaním detí a aj s obchodom, a preto si myslím, že môžeme tieto oblasti uspieť. Slabé stránky sú zatiaľ aj v našich možnostiach, s tým, že keď konáme ten kurz priame na tomto mieste, tak rodičia musia dochádzať, je to v neskoršom čase, aby ste vyzdvihnúť svoje deti zo škôl a prísť sem. Silná stránka. Máme kvalitné materiály, deti sa naozaj niečo naučili, máme zozbierané nejaké výsledky, deti to radi prezentujú doma rodičom, rodičia sa aj na konci pýtajú, že čo deti zvládli, čo nie. Ešte niečo tam bolo humorné o sebe. Nemám rád deti. Mám rád deti, mám rád prácu s deťmi. Jedným z mojich koníčkov sú spoločenské hry.